24. februára 2022 spustilo Rusko to, čo prezident Vladimír Putin označil za špeciálnu vojenskú operáciu. Cieľ bol jednoduchý. Rýchlo obsadiť Kyjev a prinútiť Ukrajinu kapitulovať v priebehu niekoľkých dní. Ale to sa nestalo. Takto sa začala invázia. Hodinu po hodine a takto sa plán Putina a ruskej armády takmer okamžite rozpadol. Prvý deň 02:00 hodín miestneho času v Kyjeve. Americké stanice CIA ukryté v podzemných úkrytoch pri bieloruskej a ruskej hranici, ktoré sú prevádzkované v koordinácii s ukrajinskou rozviedkou, začínajú zaznamenávať dramatický nárast ruskej rádiovej a mobilnej aktivity. Minister zahraničných vecí Spojených štátov Antony Blinken urobí ohromujúce verejné vyhlásenie, že Rusko napadne Ukrajinu. Už to nie je otázka či, ale kedy. Na Ukrajine už boli mobilizované jednotky územnej obrany, hoci mnohí kritizujú oneskorenie ich aktivácie v týždni pred 03:00. Spojené štáty varujú OSN, že ruská invázia na Ukrajinu je bezprostredná. V Kyjeve boli ruské špeciálne jednotky odhalené a napadnuté civilistami, políciou a vojenským personálom Kyjeva. Ruské špeciálne jednotky utrpeli ťažké straty a boli vo veľkej miere nútené upustiť od svojich cieľov. 04:00 hlásia sa výbuchy pozdĺž hranice s Bieloruskom a na východe Ukrajiny. Americká satelitná rozviedka a spravodajstvo z ľudských zdrojov potvrdzuje prípravy na masívny výsadkový útok z bieloruských a ruských letísk. Naznačuje sa, že Rusi sa pokúsia obsadiť kľúčové letiská pri Kyjeve pomocou vrtuľníkového výsadku a potom začnú rýchlo privážať posily tradičným leteckým mostom. 05:00. V severozápadnej časti Čierneho mora Rusko vyhlasuje úplný zákaz námornej dopravy. Ruská federálna agentúra pre námornú a vnútrozemskú vodnú dopravu následne vyhlasuje pozastavenie všetkej námornej dopravy v Azovskom mori z dôvodu protiteroristických operácií, ktoré vykonáva Čiernomorská flotila. Vladimír Putin sa potom objavuje v celoštátnej televízii a oznamuje začiatok vojenskej operácie na Ukrajine. Rozhodol som sa uskutočniť špeciálnu vojenskú operáciu. Keď Putin oslovuje ruský ľud, konvenčné ruské jednotky začínajú prekračovať bielorusko-ukrajinskú a rusko-ukrajinskú hranicu. Ukrajinské jednotky väčšinu týchto vpádov nebránia. Namiesto toho využívajú terén a pripravujú zálohy na pomaly postupujúce kolóny. Táto stratégia sa zdá byť účinná, pretože niekde na severe Ukrajiny si vojak územnej obrany namieril na narušujúci ruský vrtuľník. Americký Stinger využíva batériovo chladiacu jednotku a stlačený argónový plyn na ochladenie navádzacieho zariadenia na extrémne nízke teploty. Vďaka tomu infračervený podpis vrtuľníka vynikne na chladnej oblohe ako žiariace slnko. Raketa potom využíva infračervené a ultrafialové senzory na zameranie svojho cieľa. Ruský útočný vrtuľník KA-52 automaticky vystrelí klamné ciele, keď zistí, že je zameraný. Ale navádzací systém rakety sa nedá oklamať a zasiahne horný rotorový mechanizmus, čím pošle vrtuľník do špirály smerom k zemi. Medzitým ruské prostriedky elektronického boja spúšťajú rozsiahlu kampaň proti ukrajinským jednotkám. Radary protivzdušnej obrany sú výrazne oslabené, rovnako ako rádiová komunikácia. Riadené strely Kalibr zasahujú pozície protivzdušnej obrany, ktoré boli opustené. Len 24 hodín predtým, keďže ukrajinskí obrancovia sa často presúvajú, aby sa vyhli zameraniu. V dňoch predchádzajúcich vojne je ruská kampaň elektronického boja mimoriadne účinná a ochromuje schopnosť Ukrajiny efektívne koordinovať svoju reakciu. Raketové a letecké útoky na väže mobilných sietí sa začínajú a budú pokračovať počas nasledujúcich 48 hodín. Tento úspech sa však pre Rusov rýchlo zmení na ranu, ktorú si spôsobili sami. Ruské spravodajské jednotky, ktoré prenikli na ukrajinský vidiek dni a dokonca týždne pred inváziou, zistili, že nedokážu komunikovať s vyšším velením. Spoliehali sa na ukrajinské mobilné siete na komunikáciu, no tie sú systematicky ničené ruskou armádou. Tento nedostatok koordinácie a plánovania medzi rôznymi zložkami ruskej armády a spravodajských služieb povedie k neschopnosti využiť kľúčové výhody v nasledujúcich dňoch a k aktívnemu sabotovaniu predvojnových ruských taktických cieľov. Práve v tomto čase začínajú ruské rakety dopadať na Kyjev, Charkov a obranné stanovištia po celej Odese. 05:20. Ruské letecké a raketové útoky zasahujú letiská v okolí Charkova a vojenské ciele v Kramatorsku a Sloviansku. 05:30. Stanné právo nadobúda účinnosť na celom území krajiny na základe dekrétu prezidenta Zelenského. 06:00. Ruské rakety Kalibr zasahujú letisko Hostomel a neďalekú základňu Národnej gardy, ale útoky sú väčšinou neúčinné. 06:16.
Výbuchy otriasajú letiskom Borispil. Cieľom je vojenská infraštruktúra, lietadlá, úkryty a civilné nákladné lietadlá. Keďže je potvrdený príchod ruských výsadkových jednotiek, ukrajinskí obrancovia sú presmerovaní na obranu letísk. Ale reakcia je pomalá kvôli všeobecnému zmätku a ruskej elektronickému rušeniu komunikačných sietí. 06:34. Ukrajinský minister zahraničných vecí verejne potvrdzuje, že ruské sily vpadli na Ukrajinu zo severu a východu. Na Čiernom mori sa mala eskadra ruských lodí plaviť k strategicky dôležitému ostrovu Zeminy, známemu aj ako Hadí ostrov. 0700. Ruský raketový krížnik Moskva a hliadková loď Vasilij Bajkov vedú výsadkové sily, ktoré mieria na Hadí ostrov. Ostrov je strategicky dôležitý pre kontrolu severozápadnej časti Čierneho mora a prístupu k Odese, kľúčovému obchodnému prístavu Ukrajiny, ktorý jej umožňuje prístup na svetové trhy. Na ostrove dostane oddiel 13 ukrajinských pohraničníkov rozkaz vzdať sa od ruskej útočnej skupiny. Slávna rádiová odpoveď sa zachytí a rozšíri po celej krajine aj vo svete. Ruská vojnová loď, chod do riti. Ruské lode začnú ostreľovať ostrov, zatiaľ čo malá obojživelná jednotka ruskej námornej pechoty spúšťa útok. Niekoľko ukrajinských vojakov, vrátane tých, ktorí poslali slávnu rádiovú správu odporu, prežije útok a sú zajatí. Neskôr budú prepustení v rámci výmeny zajatcov a ich odkaz vzdoru sa ozýva po celom svete na proukrajinských demonštráciách. Tiež okolo 7. hodiny ráno. Masívny ruský útok začína postupovať smerom na Charkov z Belgorodu. Hlavná časť útoku je zameraná na Charkov, sekundárny útok smeruje na Volčansk s plánom pokračovať do Tuhivu. 09:30. Ruské letecké útoky cielia na ukrajinské letiská, čo sťažuje ukrajinskému letectvu vzlietnúť a brániť sa proti ruským vpádom. Ďalšie letecké a raketové útoky cielia na ukrajinské veliteľské centrá v snahe ochromiť ukrajinskú armádu. Rusko napodobňuje stratégiu USA počas oboch invázií do Iraku. Avšak kvôli nedostatku koordinácie, schopností a výcviku je ruská stratégia čiastočne neúčinná. Ukrajinské letectvo prežije deň a zmobilizuje sa, aby vytlačilo ruské útočné lietadlá zo srdca Ukrajiny. Ruské vzdušno-kozmické sily čelia neočakávane silnému odporu. Raketová kampaň proti ukrajinskej pozemnej obrane bola do veľkej miery neúčinná, pretože sa presunuli z predchádzajúcich pozícií. Nedostatok schopnosti hodnotenia škôd po útoku znamená, že Rusku môže trvať dni, týždeň alebo aj viac, kým potvrdí, či bol útok úspešný alebo nie. V tom čase je cieľ buď silno bránený, alebo sa už nenachádza na poslednej známej pozícii. Toto je v porovnaní s priemernou schopnosťou amerických vzdušných síl, ktoré to zvládnu za 15 až 30 minút. Niektorí v rámci ruskej VVKO vyjadrujú pochybnosti o svojej schopnosti viesť leteckú kampaň v štýle USA. Verejné správy sa líšia, ale ukrajinskí obrancovia mohli v prvých hodinách vojny zostreliť až 4 útočné lietadlá. Navyše, ruská elektronická vojna bola v skutočnosti až príliš účinná v snahe rušiť ukrajinské signály. Nepodarilo sa im zosúladiť vlastné frekvencie. Bez tejto koordinácie ruské rušiace jednotky omylom oslepili vlastné rádia a radary, čím v podstate sabotovali výhodu, ktorú sa snažili získať. 09:30. Ruská výsadková útočná skupina, ktorá má za cieľ letisko Hostomel, zlieta z letiska VD Bolšojbokov v Bielorusku. Útok zahrňa výsadkárov z 31 gardovej výsadkovej útočnej brigády 45. gardovej brigády špeciálneho určení a údajne aj jednotky z 11 gardovej výsadkovej útočnej brigády. Mi-8 prevážajú medzi 200 a 300 vojakov, zatiaľ čo bezpečnosť zabezpečujú útočné vrtuľníky KA-52 a Mi-24. 10:30. Výsadková útočná skupina, smerujúca na Hostomel, čelia útoku z ručných zbraní a amerických Stingerov. Mnohí sú zasiahnutí, niektorí sú natoľko poškodení, že sú nútení sa otočiť alebo pristáť. Neznámy počet je zostrelený. 10:45. 5 stíhačiek MiG-29 z 40. taktickej leteckej brigády Ukrajiny zachytáva výsadkovú útočnú skupinu smerujúcu na Hostomel. Ruskí stíhači poskytujú vzdušné krytie vrtuľníkom, ale majú problém spozorovať Ukrajincov, kým nie sú blízko, pretože letia nízko a tým spôsobujú rušenie radaru od zeme. Ukrajincom sa podarilo zničiť 2 vrtuľníky a viesť obťažujúcu paľbu na útočné stíhačky. Útočné stíhačky, ktoré mali podporiť útok, boli prinútené stiahnuť sa. Žiadni Ukrajinci neboli zostrelení, keď unikli. 11. Hlavná výsadková útočná skupina sa úspešne presúva na letisko Hostomel, len severozápadne od Kieva. Protivzdušná obrana mesta je výrazne oslabená vďaka elektronickej vojne a raketovým útokom, čo ich nutí k presunu. Niekoľko útočných stíhacích bombardérov, na ktoré sa výsadkové jednotky spoliehali, však bolo nútených ustúpiť kvôli útoku ukrajinských stíhačiek. Vrtuľníkový útok sa blíži nepozorovane vďaka hustej a nízkej oblačnosti.
a jediným varovaním pre brániacich sa vojakov je zvuk rotorových listov. Pred samotným vylodením vrtuľníky KA-52 a Mi-24 spúšťajú raketové útoky na ukrajinské obranné pozície. O niekoľko mesiacov neskôr sa ukáže, že zamestnanec ukrajinského letiska informoval ruskú rozviedku o presných pozíciách ukrajinských obrancov. Napriek tomu raketový útok obráncom nespôsobí výrazné škody. V Charkove sa Rusi pokúsia o bleskový útok do mesta. Ruské ľahké obrnené a prieskumné jednotky preniknú na okraj Charkova, ale dostanú sa do pásce ukrajinských pravidelných jednotiek a síl teritoriálnej obrany. Obrancovia podnikajú útoky s cieľom rozbiť nepriateľské kolóny, čím zabráňa Rusom v konsolidácii síl a sústredení palebnej sily. Protiútoky sú mimoriadne úspešné a ruský plán dobiť Charkov v prvý deň zlyháva. Toto bude mať obrovský strategický dôsledok pre východné boisko. Dramaticky zvýši počet obetí, ktoré Rusko nakoniec utrpí pri pokusoch o pacifikáciu východu. 1110. Vrtuľníkové útočné jednotky, ktoré mieria na Hostomel, začínajú pristávať. Spočiatku čelili sporadickej paľbe zo strany ukrajinských obrancov, skupiny zloženej prevažne z odvedencov, ktorí sú nedostatočne vybavení a nemajú žiadne predchádzajúce bojové skúsenosti. Na porovnanie, ruský útok vykonávajú niektoré z mála vojenských jednotiek v rámci ruskej armády, ktoré dostávajú pravidelný a komplexný výcvik. Prvé pristátie je len mierne napádané, no čoskoro narazia na čoraz tvrdší odpor. Nepomáha ani fakt, že pristáli na poliach a dráhach letiskového komplexu, čo ich necháva extrémne vystavených obrannej paľbe. Aby toho nebolo málo, pozemný útok, na ktorý výsadkári spoliehali, bol len mierne účinný pri potláčaní obrany letiska. Obrancovia sa spamätajú a odpor výrazne zosilnie, čo vedie k veľkým stratám medzi útočiacimi výsadkármi. 12:00 hodín. Ďalší ruskí výsadkári úspešne pristáli, čo im umožnilo rozptýliť sa po širšej oblasti letiska. Ukrajinským obrancom začína dochádzať munícia a sú nútení ustúpiť po zajatí poslednej skupiny obrancov. V severnom sektore letiska je útok úspešný. Letka 18 lietadiel Ilyushin IL-76 dostáva povolenie pokračovať vo svojej trase na teraz už obsadené letisko. Veľké nákladné lietadlá prevážajú stovky vojakov a ťažké vozidlá vrátane tankov. Ruský plán je vytvoriť letecký most do srdca Ukrajiny a z letiska vyraziť na dobitie Kieva po spojení s útočnými jednotkami smerujúcimi na juh z Bieloruska. Je to strategicky ambiciózne a ak bude úspešné, vojna sa skončí do 72 hodín 12:30. Na východe ruské jednotky a ich donbaské zástupné sily postupujú na západ z Donecka a Luhanska. Ich cieľom je preraziť ukrajinské zákopy a zabezpečiť si cestu do srdca krajiny. Avšak tu čelia najskúsenejším ukrajinským obrancom, ktorí sú v neustálom konflikte od invázie v roku 2014. Ukrajinské obranné zákopy odrážajú množstvo útokov a sú oveľa ťažšie prelomiteľné, než ruskí vojenskí plánovači príliš sebavedomo odhadovali. Doteraz ukrajinské sily čelili prevažne neregulárnym separatistom z Donbasu a malým skupinám ruských špeciálnych jednotiek. Očakávalo sa, že plná sila ruskej vojenskej mašinérie dokáže týchto obrancov rozdrviť pod pásmi tisícok obrnených vozidiel. Ale ukrajinskí plánovači, ktorí mysleli dopredu, zabezpečili, že ich obrana bola dostatočná na to, aby čelila masívnemu útoku obrnených síl. A s pomocou západných protitankových zbraní spôsobili ruským vozidlám katastrofálne straty. 13:00 civilisti začínajú evakuovať zo severnej a východnej Ukrajiny, utekajúc pred postupujúcimi ruskými armádami. To komplikuje logistiku ukrajinskej armády, ktorá sa musí pohybovať po cestách upchatých utekajúcimi civilistami. 15:00 ruské jednotky sa stretávajú s ukrajinskými obrancami vnútri Černobylskej vylúčenej zóny. 16:00 ruské jednotky na letisku Hostomel boli pod sporadickými útokmi ukrajinskej armády a ozbrojených civilistov. Tretí pluk špeciálneho určenia je urýchlene presunutý na sever Kieva, zatiaľ čo sa pripravuje protiútok. Pridáva sa k ním 72. mechanizovaná brigáda, ktorá začína útok s cieľom vyčistiť Rusov skôr, než budú môcť pristáť nákladné lietadlá. Niekoľko hodín pred pristátím významných ruských síl nariaďuje generál Valerij Zalužný ostreľovanie letísk ukrajinským delostrelectvom. Ostreľovanie poskytuje ruským výsadkárom úľavu od ničivého delostreleckého útoku, no teraz hrozí, že ohrozí celú operáciu. Keď ukrajinské delostrelectvo vytvára krátery na dráhach, na ktorých budú musieť ruské lietadlá pristávať, ruské jednotky zostávajú na zemi. Útočné lietadlá mali poskytovať kryciu paľbu a vyhľadávať a ničiť ukrajinské delostrelectvo. Ukrajinské stíhacie lietadlá však prežili počiatočný ruský prekvapivý útok a úspešne napádajú alebo zachytávajú ruské lietadlá. Dve veci sú čoraz jasnejšie. Ruský letecký most je čoraz menej uskutočniteľný,
Kvôli zhoršujúcemu sa stavu pristávacích dráh a nedostatku podpory boli lietadlá vyčlenené na poskytovanie leteckej podpory výsadkárom na Zemi. Oba závery sú správne, ale jadrom problému je nedostatok schopností na strane ruských vzdušno-kozmických síl. Ako neskôr ukáže vojna, ruské lietadlá sú zle prispôsobené na útoky na pozemné ciele, ale niekoľko z nich je na túto úlohu riadne vybavených. Okrem toho sú ruskí piloti nedostatočne vycvičení a ruská armáda vo všeobecnosti nie je schopná viesť operácie kombinovaných zbraní v prípade odhodlaného odporu. 1730. Ruské jednotky obsadzujú Černobylskú zónu vylúčenia. Dostávajú rozkaz zakopať sa do radioaktívnej pôdy, pričom mnohí sú neskôr evakuovaní do Bieloruska kvôli chorobe z ožiarenia v dôsledku ruskej utajovanosti. Nie je známe, koľko príslušníkov bolo vystavených nebezpečným úrovňam radiácie, ale väčšina pozícií bola neskôr opustená. 1730. Rusko zavádza embargo na námornú dopravu pozdĺž ukrajinského pobrežia. 1800. Ruský konvoj, ktorý sa presúva na juh z Bieloruska smerom na Kyjev, čeli sporadickému, ale účinnému odporu. Ukrajinské jednotky využívajú terén na prepadnutie ruských vozidiel, čím spôsobujú dopravné zápchy, ktoré spomaľujú pohyb konvoja. Ruské straty začínajú narastať, keď sa na konvoj vyvíja väčší tlak, aby postúpil na Kyjev. Napriek ťažkostiam sa malé jednotke obrnených vozidiel podarí oddeliť a ponáhľa sa posilniť ruských výsadkárov na letisku Hostomel, ale dorazia až o niekoľko hodín. 19. Pod útokom ukrajinských síl utrpeli ruskí výsadkári ťažké straty. Rusi teraz čelia dvom významným problémom. Prvým je, že očakávaná letecká podpora neprichádza v dostatočnom počte na to, aby zabránila ukrajinskému protiútoku. Je to spôsobené zlyhaním ruskej rozviedky pred vojnou, ktorá nedokázala dôkladne zmapovať skutočnú silu ukrajinskej obrany v okolí Kyjeva. Preto odhadli, že odpor bude slabý a nepridelili na túto úlohu dostatok personálu ani leteckej podpory. Druhým problémom, ktorému Rusi čelia, je, že veľké množstvo podporného vybavenia bolo ponechané vzadu a na otvorenom priestranstve, kvôli neočakávane silnému odporu. Munícia, jedlo, ťažké zbrane a ďalšie vybavenie sú systematicky ničené ukrajinským delostrelectvom, ktoré malo byť umočané leteckými útokmi. O 20:00 ukrajinské protiútoky úspešne vytláčajú ruských výsadkárov z letiska Hostomel. O 22:00 Európska únia a Spojené štáty oznámili prvé kolo sankcií proti Rusku za jeho inváziu na Ukrajinu. Sankcie sú neočakávane prísne. Rusko počítalo s podobnou západnou ľahostajnosťou, aká bola prejavená počas invázie na Krym v roku 2014. Aby toho nebolo málo, ruský prezident Vladimír Putin počítal s rýchlym víťazstvom, aby sa vyhol prísnemu sankčnému režimu. Po neúspechu na letisku Hostomel je to čoraz menej pravdepodobné. 2300. Rusko zmrazilo všetku komerčnú lodnú dopravu v Azovskom mori bez ukrajinského námorného odporu, pričom ruské námorníctvo je jedinou zložkou ruských ozbrojených síl, ktorá splnila predvojnové očakávania. Na konci prvého dňa Rusko otvorilo vojnu na všetkých frontoch. Raketové bombardovanie, elektronické rušenie, námorný tlak, pozemné útoky a dokonca aj sabotáž. Ale nepodarilo sa im dosiahnuť kľúčový cieľ prvého dňa – zabezpečiť použiteľnú leteckú základňu v oblasti Kyjeva. Rovnako sa im nepodarilo zlikvidovať ukrajinskú vládu ani spôsobiť vnútorný kolaps. Na ďalší deň Rusko vie, že musí zabezpečiť letisko dostatočne dlho na to, aby mohli priviesť ťažké posily a posunúť kolóny smerom na Kyjev. Skôr než ich logistika a prepadnutia zastavia na mieste, Ukrajina musí naďalej znemožňovať využitie týchto letísk, udržiavať cesty nebezpečné pomocou prepadov a vyhodených mostov a zachovať velenie a riadenie dostatočne dlho na to, aby sa začala mobilizácia a prichádzala vonkajšia podpora. Ešte jedna poznámka, než začneme druhý deň invázie. Toto je náš nový kanál, kde sa budeme podrobne venovať tomu, čo sa naozaj stalo na boisku v rôznych konfliktoch, nielen v rusko-ukrajinskom. Ak sa vám toto video páči, dajte like, prihláste sa na odber a zanechajte komentár. Ktoré boiská by ste chceli, aby sme pokryli na budúce? Druhý deň. 00 až 06. 00 hodín. Konvoje z Bieloruska pokračujú v postupe na Kyjev. Počas noci ale pohybujú sa výrazne pomalšie, než sa očakávalo. Začínajú sa prejavovať logistické problémy, keďže je zrejmé, že významné množstvo benzínu, ktorý bol vyhradený na útok na Kyjev, bolo očerpané a predané ruskými vojakmi bieloruským civilistom. Výmenou za alkohol, cigarety a jedlo v dňoch pred inváziou sa prejavuje aj všeobecný problém pripravenosti. Ruskí velitelia jednotiek sú takticky nepripravení na bojové operácie, keďže nedostali varovanie ani prípravu na útok, kým už neprebiehal. Kritický nedostatok poddôstojníkov v ruskej armáde nielenže zhoršuje problémy s velením a riadením,
Bez profesionálnych podôstojníkov existuje veľká priepasť medzi ruskými dôstojníkmi a nižšími vojakmi, ktorí sú často ponechaní sami na seba alebo vykonávajú rozkazy, ktorým úplne nerozumejú. Konečne výsledkom je útok na Kyjev, ktorý sa spomalil na slimačie tempo, keďže ruská armáda zápasí s problémami pod ťarchou zlyhávajúcej logistiky a slabej disciplíny, plánovania a výcviku. Ukrajinské špeciálne jednotky podnikajú tvrdé útoky na ruské konvoje, čím zasievajú strach a zmätok medzi útočníkmi. Rusi, ktorí očakávali, že ich privítajú ako osloboditeľov, namiesto toho čelia veľkému počtu partizánov, ktorí sa tiež zapájajú do obťažovacích útokov. Pred inváziou ukrajinská vláda rozdala obrovské množstvo strelných zbraní miestnemu obyvateľstvu po celej krajine. Na východe ruské delostrelectvo intenzívne ostreľuje Charkov, pričom bez rozdielu útočí na vojenskú aj civilnú infraštruktúru. V snahe zlomiť obrancov sú proti pevnostnému mestu opäť podnikané ruské obrnené útoky, od skorého rána až do popoludňa. V Hostomeli sa ruskí výsadkári spojili s jednotkami pozemných útočných síl, ktoré postupujú z Bieloruska a spustili útok na letisko. Ruské obrnené vozidlá sa však dostávajú pod útok ukrajinských síl, čo vedie k zničeniu viacerých kolón obrnených vozidiel a bojových vozidiel pechoty. Tí, ktorí prežijú tieto prepadnutia, sa však pridávajú k druhej výsadkovej útočnej skupine a úspešne prenikajú na letisko Hostomel, čím nútia ukrajinské sily opäť ustúpiť. Rusi nasadzujú do nového útoku. Až 200 vrtuľníkov, no opäť majú len obmedzenú účinnosť kvôli zlým spravodajským informáciám, hustej mestskej zástavbe a ukrajinskej protivzdušnej obrane. Ruské stíhačky útočia na Kyjev, pričom väčšinou zasahujú civilnú infraštruktúru a obrane mesta spôsobujú len malé škody. Ukrajinský Su-27 je zostrelený pri pokuse odraziť útočníkov. Ukrajinské stíhačky sú väčšinou vybavené radarom a raketami, ktoré sú o celú generáciu pozadu oproti ruským protivníkom, čo ich stavia do veľkej nevýhody v boji vo vzduchu. Na zemi ruskí infiltrátori, oblečení v ukrajinských uniformách, vstupujú do Obolonu na sever Kyjeva. Ich cieľom je obsadiť budovu, v ktorej sídli ukrajinský parlament. Avšak ukrajinské jednotky ich rýchlo odhalia a zlikvidujú. Ukrajinské milície sú organizované po celom kyjevskom regióne a aktívne sa podieľajú na obrane proti ruským útokom. Civilní dobrovoľníci pripravujú tisíce molotových koktejlov v očakávaní, že Rusi preniknú cez obranu mesta. Podľa ukrajinskej rozviedky, sympatizanti v rámci ruskej FSB, ktorí boli proti invázii, poskytli informácie o špeciálnej jednotke Kadyrovcov, ktorá sa presúvala na okraj Hostomela. Konvoj, ktorý sa vydáva za elitné jednotky čečenského vodcu Ramzana Kadyrova, pozostáva z približne 1500 bojovníkov a ťažkej techniky. Atentát na ukrajinského prezidenta Zelenského v Charkove. Ruská ľahká pechota a niektoré podporné vozidlá úspešne prenikli na okraj mesta. Vojaci sú zmetení, keď ich privítajú davy nahnevaných civilistov. Bolo im povedané, že ich budú vítať kvetmi ako osloboditeľov. Občianske protesty dokázali výrazne spomaliť ruské kolóny, čo umožnilo ukrajinským obrancom získať čas na reorganizáciu a spustiť protiútoky na okraji mesta. Podarilo sa im zastaviť vpád do Charkova do večera. Ruské jednotky znovu obsadili letisko Hostomel a teraz obsadzujú kontrolné stanovištia v celom severnom Hostomeli. Dráhy sú však ukrajinským delostrelectvom a ženistami príliš poškodené na to, aby mohli bezpečne prijímať nákladné lietadlá. Ruský vzdušný výsadok zlyhal vo všetkých svojich cieľoch. Pozdĺž osy Donbasu ruské jednotky dosahujú postupné zisky na osiach Avdijivka, Horlivka a Popasna. Odpor je tvrdší, než sa očakávalo a lepšie organizovaný, než čím sa počítalo. Ruskí vojenskí plánovači očakávali, že už budú viac ako 100 km na území Ukrajiny a neboli riadne pripravení na dlhodobú vyčerpávajúcu kampaň. Napriek týmto neúspechom sa ruské jednotky na juhu začínajú spájať s tými na juhovýchode. Začína sa formovať veľká ofenzíva proti strategicky dôležitému mestu Mariupol. Ukrajinská vláda verejne priznáva riziko, že Mariupol bude odrezaný postupujúcim ruským útokom. Príchodom noci je čoraz jasnejšie, že ukrajinskí zradcovia na východe podnikli kroky na podporu ruskej ofenzívy. Pri odovzdávaní spravodajských informácií o pohyboch ukrajinských jednotiek a sile opevnení sú zradcovia motivovaní buď ideologicky alebo finančne. Civilné partizánske skupiny začínajú systematicky pátrať po týchto zradcoch a ruských infiltrátoroch, keďže v krajine prudko narastá vigilantizmus. Na konci druhého dňa Rusko síce na niektorých miestach stále postupuje, ale vojna sa nevyvíjala tak, ako potrebovalo. Postup smerom na Kyjev sa spomaľuje kvôli dopravným zápchám a problémom so zásobovaním. A aj keď Rusko získa späť územie okolo kyjevských letísk, stále ich nedokáže spoľahlivo premeniť na použiteľný letecký most, ktorým by mohlo masívne presúvať vojakov a techniku.
Takže okno na rýchle víťazstvo sa s blížiacim sa ďalším dňom zatvára. Rusko vie, že musí vyriešiť problém s Kyjevom. Buď tým, že sprístupní letisko, alebo dosiahne čistý prielom pozemných síl okolo hlavného mesta a zároveň musí stabilizovať svoju logistiku, aby sa kolóny nezastavovali a neboli postupne ničené. Zatiaľ čo Ukrajina musí udržať letecký most nefunkčný, neustále útočiť na palivo, nákladné autá a zaseknuté kolóny a udržať kľúčové mestá dostatočne dlho na to, aby dorazili posily a medzinárodná podpora, čím sa obrana posilní. Tretí deň. Ruské jednotky, ktoré sa presúvajú na juh z Bieloruska, sa začínajú dostávať do čoraz väčšieho marazmu. Cesty sú upšaté dopravou kvôli zlej regulácii dopravy zo strany ruských vojakov a nedostatku benzínu a jedla, pretože vojaci predávajú zásoby. Obe tieto veci, už počas pobytu v Bielorusku, začínajú mať vplyv na ich operačnú schopnosť. Ukrajina čoraz viac využíva veľké ozbrojené drony na obťažovanie a ničenie ruských vozidiel, zatiaľ čo ruská protivzdušná obrana zostáva uložená v transportnej konfigurácii. Útoky dronov sú čoraz nečakanejšie, čo je nový vývoj vojny, ktorý ruská armáda nedokázala predpovedať v takom veľkom rozsahu. Na boj proti hrozbe veľkých dronov očakávalo Rusko, že sa bude spoliehať na tie isté prostriedky, ktoré používa na zabránenie rozsiahlym ukrajinským leteckým útokom, stíhacie krytie a pozemnú protivzdušnú obranu. Drony však lietajú nízko a pomaly, čo ich robí ťažko zistiteľnými pre letecké radary. A ruskí stíhači nachádzajú ukrajinský vzdušný priestor čoraz nepriateľskejší, kvôli nerušeným protivzdušným obranám. Rusko nemá špecializované schopnosti na ničenie nepriateľskej protivzdušnej obrany, podobné tým americkým. Namiesto toho sa spoliehalo na raketové útoky a špeciálne jednotky, aby zneškodnilo obrovský arzenál ukrajinskej protivzdušnej obrany z čias studenej vojny. Kým USA používajú rýchly cyklus vyhľadávania a ničenia na fyzickú likvidáciu radarov a odpaľovacích zariadení v priebehu niekoľkých minút, ruská doktrína je menej agresívna a často sa uspokojí s tzv. Soft kill zásahmi, ktoré len dočasne potláčajú alebo rušia signály. Ale vysoká mobilita Ukrajiny spolu so zlým plánovaním zo strany Ruska viedli k tomu, že drvivá väčšina prežila počiatočný útok. A teraz boli opäť sústredené, čím uzatvárajú čoraz väčšie časti ukrajinského vzdušného priestoru pre ruské lietadlá. Medzi ruskými vzdušno-kozmickými silami rastie neochota lietať hlboko do ukrajinského územia. Aby toho nebolo málo pre kievskú ofenzívu, niekoľko kľúčových mostov bolo zničených ukrajinskými obrancami. Očakávalo sa, že tieto budú rýchlo obsadené a zabezpečené špeciálnymi jednotkami, ale ukrajinské špeciálne jednotky to vo väčšine prípadov sťažili, ak nie úplne znemožnili. Ukrajinské špeciálne jednotky neustále podnikajú nájazdy na ruské konvoje, pričom s veľkým účinkom používajú západné protitankové rakety a potom sa opäť strácajú na vidieku. Niekedy ráno 3. dňa sa Rusko pokúša znovu otvoriť letecký most do Kyjeva útokom na mesto Vasilkiv a blízke vojenské letisko. Napriek silnej protileteckej paľbe sa ruským výsadkárom podarí vo väčšom počte pristáť pri Vasilkive a začnú pochodovať k letisku. K Rusom sa pridávajú aj spiaci agenti, ktorí boli v meste nasadení niekoľko mesiacov pred vojnou. Narazia však priamo na pripravenú 40. brigádu taktického letectvu a sú nútení ustúpiť. Druhý pokus o vytvorenie leteckého mosta do Kyjeva zlyháva a Rusko je nakoniec nútené úplne opustiť tento plán. Je teraz jasné, že trojdňový plán na zvrhnutie kyjevského režimu zlyhal, čo je pre Rusko veľkou hanbou na celom svete, keďže vo svojom útoku jasne porovnávalo svoje schopnosti so schopnosťami Spojených štátov amerických. Ruské jednotky úspešne zaútočili na kyjevskú vodnú elektráreň, ale pri pokuse utrpeli značné straty. Elektráreň udržia len 24 hodín, kým ich nasledujúci deň neodrazia. Ukrajinské špeciálne jednotky vypátrali a zamerali sa na Kadyrovov oddiel poverený atentátom na prezidenta Zelenského. Jedna skupina je odrezaná a zničená na predmestí Kyjeva. Zatiaľ čo bezpilotné lietadlá odhalia dve ďalšie zoskupenia čečenských jednotiek, Ukrajinská národná garda a špeciálne jednotky Alfa zaútočia na obe čečenské formácie, spôsobia im značné straty a prinútia ich ustúpiť. Na východe ruské sily pripúšťajú, že bleskový útok na Charkov je nemožný. Rusi menia taktiku. Už neposielajú ľahkú pechotu a prieskumné jednotky do samovražedných útokov v snahe vytvoriť si cestu do mesta. Namiesto toho Rusko začína rozmiestňovať svoje sily s cieľom obkrúčiť a izolovať mesto, pričom sa spolieha na svoju historickú taktiku bombardovania civilistov v samotnom meste diaľkovým delostrelectvom. Napriek tomu má Ukrajina stále pevnú kontrolu nad strategicky dôležitým mestom v oblasti Donbasu. Ruský postup pokračuje, ale očakávaný kolaps ukrajinskej armády sa nenaplňa. Za hranicami Mariupolu ruská ofenzíva naberá na sile. Teraz je už jasné, že dobitie Kyjeva je čoraz menej pravdepodobné a pozornosť sa presúva na obsadenie Mariupolu.
Ako významné priemyselné centrum je Mariupol strategicky a politicky dôležitý, ale pre ruské vojnové úsilie je ešte dôležitejšie zachovať si tvár jeho obsadením. Počas 72 hodín bojov sa celému svetu ohlasované očakávané trojdňové víťazstvo jasne ukazuje, že sa nenapĺňa. Ak sa Rusku podarí obsadiť Mariupol, pomôže to krajine zachovať si politickú tvár. Do konca dňa. Severovýchodná ruská ofenzíva je 19 míľ od centra Kieva, ale kvôli zlému plánovaniu a neustálym ukrajinským útokom je v čoraz horšom logistickom stave a bojovej schopnosti. Ruskí plánovači sú nútení prijať, že Kiev pravdepodobne tak skoro nepadne a začínajú sa pripravovať na tradičnejšiu pozemnú kampaň proti mestu. Majú pripravenú techniku, ale je beznádejne uviaznutá v narastajúcej dopravnej zápche, ktorá sa čoskoro stane legendárnou v dejinách modernej vojny. A to je skutočný obraz na konci 3. dňa. Rusko sa dostalo na dostrel Kieva, ale nezískalo nad ním kontrolu. Kalkulácia Blitzkriegu sa rozpadla. Príliš veľa ciest, príliš málo paliva, príliš veľa prepadov a žiadny bezpečný letecký most na obnovenie tempa. Takže vojna sa mení zo šprintu na vyčerpávajúci boj. Od tohto momentu musí byť každá míľa smerom k hlavnému mestu zaplatená. Staromódnym spôsobom, pomalým postupom, ťažkým delostrelectvom a logikou obliehania. Zatiaľ čo celá stratégia Ukrajiny sa stáva udržať tie kolóny zaseknuté, krvácajúce a dezorganizované dostatočne dlho na to, aby obrancovia a podpora zvonku za nimi premenili čas na zbraň. Kde sa to všetko skončí? K dnešnému dňu, 4 roky po začiatku, 24. februára 2022 je odpoveď stále neznáma. Ďakujem za sledovanie, ale ako pripomienka, toto je náš nový kanál, kde sa podrobne venujeme tomu, čo sa skutočne stalo na boisku, vo vojne medzi Ruskom a Ukrajinou, aj inde. Ak sa vám toto páči, dajte like, prihláste sa na odber a zanechajte komentár. Napíšte, ktorý ďalší konflikt, bitku alebo kampaň by ste chceli, aby sme pokryli na budúce. Uvidíme sa na boisku.